My sme prešli v podstate projektový manažment od začiatku, od tej myšlienky, cez jeho nejaké naplánovanie, cez definovanie si, čo projekt je, čo projekt nie je, aké sú nejaké ohraničenia projektu, v súvislosti, ako zasahuje projekt do iných projektov. Ako si to vnímal? Čo ti to možno dalo, to, čo sme strávili tieto dva dni spolu? Dalo mi to strašne veľa, mám len jedno prianie, že ja som momentálne ponorený do jedného projektu, do jedného relatívne veľkého projektu, a to prianie je, že podaj by som to stretnutie s tebou a s oblasťou projektového manažmentu v takej štruktúrovanej podobe mal asi o 3 mesiace skôr, lebo si myslím, že by som bol na niektoré veci musel prichádzať o mnoho menej ťažko, ako tomu bolo teraz. Na druhej strane bolo výborné to, že sme vlastne celou agendou, keď to môžem nazvať metodikou projektového manažmentu, prešli, lebo tým, že som mal praktickú skúsenosť plánovania nejakého projektu, tak som mal možnosť zasadzovať tie veci, ktoré som si prežil, do kontextu a do metodiky. Takže dalo mi to veľmi dobrý, ucelený obrázok o hlavných a kľúčových aspektoch projektového manažmentu. Čo si myslím, ešte raz opakujem, že z hľadiska praktického využitia bolo veľmi dobré. Samozrejme, je to otázka aj toho, ako hlboko do detailu sa chceme v tej metodike ponoriť a aká je potreba. Mňa by zaujímal tvoj pohľad na projektový management, ktorý plní najčasť. Vieš, ja ten pohľad vidím tak, že častokrát práve agilisti majú veľa myšlienok, veľa nápadov, ale chýba mi proces, ako ten projekt uchopiť na začiatku, akým spôsobom si ho rozplánovať a vidieť dopad a súvislosti na firmu. A práve projektový manažment vníma ako nástroj, ktorý mi ho pomôže rozplánovať na nejaké fázy. To znamená začiatok projektu, príprava, realizácia a ukončenie, ale aby ho zasadili do nejakej celofirmnej štruktúry. Aby to nebolo o tom, že idem robiť projekt, sem ho dám a čo teraz. Čiže to je jedno nejaké také vnímanie. A druhé vnímam tým spôsobom, že je to nástroj, ako zrealizovať hociakú myšlienku. To znamená, projektový manažer nemusí vedieť všetko, ale pokiaľ robím projekt štruktúrovane, tak ho dovedie k tomu cieľu krok po kroku. Tak to nejako vnímam. Super, ďakujem.